Čau, moje meno je Petrík a dneska to bude TNT tag na Hypixely. No a ak sa pýtate, čo je ten mesiac, tak to je Lunar Calendar, ten mi pridáva to, ten ping, tie FPS-ka, to je CPS-ka a to všetko. Že môžeme ísť asi na to už. Iba rád by som povedal, že tento TNT tag je vlastne naháňačka. Vlastne ten, ktorý má TNTčko, tak proste musí to dať niekomu inému. Takže poďme na to. Ja TNTčko nemám, ináč by som ho mal na hlave. Takže poďme na to. Hra sa nám začala. Musíme teraz skúsiť nájsť nejakú skrýš. Ja som neskôr skočil. Tak to bude. Nie, to nejde. Ale máme shield. To skúsil schovať. Sem tu takto. Ideme shift. Nie, on tam nejde, no nic. Musíme hľadať. Alebo že by sme išli takto sem. No to by mohlo ísť. To by išlo. Je 7 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1. Super, všetci, ktorí mali TNTčko, teraz vybuchli a teraz potrebujeme iba jednu vec. Hlavne nech to nebudem ja. Že to nie som ja. Jasne, som to ja. To si nerob srandu. Padnite niekto. Áno. Poď. Alebo počkaj, ja si počkám. Stratil som ju. Nejde po mne, dúfam. Tu sú dva s TNTčkom. Nemám TNTčka, tak to je zle. Hej! Bro. Odozdal som to niekomu. A teraz vlastne už iba 5 sekúnd treba počkať. Takže všetci, čo teraz mali TNTčka, tak znova vybuchli. Som ho nemal. A teraz nemôžem ho dostať. Ja som ho mal minulé kolo. Ja ho nemám, super. Takže super. Tam bol týpek s TNTčkom. Tam je nejaký typek s TNTčkom. Našťastie nechytil. Nejakých 20 sekúnd treba počkať. Musíme to dať. To dáme. Ja tu počujem mal niekoho, ale dúfam, že to nie je TNTčka. Ak by teraz došiel TNTčkar, tak musím zdrhať, lebo ja poznám ich taktiku. Oni v poslednej sekunde dajú to TNTčko. Teraz musíme teda ísť. Ešte to nie som ja. Prosím. Nie som to ja. Super. Super. Ešte 11 hráčov. Nie je to on. Super. 2 hráči, čo okolo išli, no tak to nemajú. Ale teraz je tu jeden týpek. Má to on. To som nevšimol. Super, tak ja som mal teraz extra šťastie na to, že proste som to nedal. Proste, že mi to nedal, ani som ma nevšimol. Takže 11 hráčov. No, takže poďme na to. 3, 2, 1. Hlavne nech teraz nedobí. Dobre, super. Teraz asi to bude mať, lebo som to 2 kola nemal. Takže asi budem musieť bežať. Nemám to, super. Nemám to, je 8 hráčov. Nie, choď preč. Máme speed 4. Super. A teraz by som potreboval nájsť nejakého typečka. Nemôžem. Môžem zobrať. 4
4 sekundy. No, tak jasne. No, takže sme vybuchli. Máme ešte jednu poslednú hru a potom to asi vykončím. Nikto tu není, lebo som akože posledná. Nikdy som tu nikoho nechcel stretnúť, takého, aby som pozrel. Toto mapa je akože dosť malá, ale ja viem asi kam by som sa ukryl. Neviem, či tu hore, asi tu hore nie. Nie, ja to nie som, našťastie. No tam je typek s TNTčkou, no tak asi ma asi nevšimne našťastie. Je za mnou. Nie, on ide za mnou. No tak ja sa tu. Poď som. Ja mám to TNTčko. Nie, nemám TNTčko. No to je typek ako super, podarilo sa to. Super, takže nemáme TNTčko. Typek za mnou nejde. Čože super. Nemusím báť na to, že by mi to teraz niekto dal. Vylezieme sem hore. Hlavne nech teraz nespadnem stále dole. Hej, nezaduj ma. Ale to je lepšie. To je lepšie, lebo tu ma asi veľa ľudí nenájde. Dobre, nie som to ja, našťastie, ale toto je dobrá skrýša. Akože ďakujem typek, že si ma tam zhodil, alebo typkyňa, to je teraz jedno, hlavne, že si ma tam zhodila. Ďakujem. Nejakých 30 sekúnd treba počkať. Jak mi klesá to FPS-ko. No ale ak sa pýtate, prečo mám tak málo FPS, no tak natáčam na notebooku. Lebo môj klasický počítač je zalagovaný. Môžem ho práve používať. Bohužiaľ, takže musíme to natáčať na notebooku. Poďme. Takže to nebudem na teraz. Na 13, to je akože stále dosť. Vozidle v tom čase bolo aj s vodičom. To mi nevychádza. Ja to mám ja. Nemám, dobre. Som sa zlákol. Ale vlastne tuto si môžeme počkať. To bude v pohode. Nejde tu niekto? Nikto nič. Takže sme v pohode. Tuto takto zostaneme. Pohýbať sa budeme, ale nebudeme akože nič robiť. Ešte nebudeme vyšplať. More, kámo, ich je koľko? Dobre, nás nenajdu, ale asi to teraz budem, ja vám hovorím. A nehovorím to len preto, že by som to chcel byť. Ja to nechcem byť vôbec. Ale no tak, asi čo už. Traja hráči vybuchli. Jasne som to super. Dobre, dvaja teraz vybuchnú. Zostane nás 8, takže neviem. Tam je nejaký typek, ale tento nemá. Bú. My tu máme všetci okrem Bú a Franklu, Lunar Client, no tak to si robíš srandu. Lunar Client je vlastne to, čo mi pridáva sneaking, akože kill, headlet, alebo že do FPS-ko, CPS-ko a tak. Štvrté kolo sa ukončí. Yes, 6 sme zostali. Teraz držím palce na to, aby sa to nebolo. Ježiš, 500 tu. 500. Ja bežím tam, kde som bol predtým. Nás to všetkých spalnilo. Takto si robíš srandu. Iba 18 sekúnd. Kamu však tu nikto není. Aha, tu je typek. Bež. Jano, to
Dal som mu to, ja neverím. Ja som mu to dal. Žije. Žije. Žijeme všetci. Teraz len ísť preč. To TNTčkara. Ísť preč, preč. Na to isté miesto. Sprintuj preč do toho TNTčka. Bež, ideme tomu, poď. Áno, nedaj mi to. Áno. Ja som to, nie, to si ja srandu, ja som to. A čau! Uerový certifikát.